Ukážeme si univerzálne nastavenie výšky sedadla. Správnu výšku sedadla pre bežnú cyklistiku, pre bežné jazdenie si urobíme nasledovne. Kľúku si dáme do spodnej úvrate, môžete si ju pretočiť dozadu. Nedávame ju kolmo takto, ale v rovine so sedlovou trúbkou. Sadneme si na bicykel, pätu položíme na pedál a musíme mať vôľu v kolene. Pokiaľ nohu presunieme do správnej polohy, uhol sa nám zväčší, ideálny uhol je niekde medzi 30 až 35 stupňami. Vtedy to sedadlo je správne nastavené. Bežné sedadla predajcovia bicyklov dávajú zvyčajne v takej vodorovnej polohy. Nastavenie sedadla je veľmi individuálne, no to nám slúži tento zámok. Potrebujeme k tomu imbusový kľúč a vieme si sedadlo prispôsobiť podľa našich potrieb. Správne sedadlo by nemalo tlačiť ani vpredu, ani vzadu. Po sedadle počas jazdy sa trošku posúvame. Pokiaľ vás sedadlo tlačí, je možnosť ho vymeniť za mäkšie, za pohodlnejšie. Ale stará pravda hovorí, čím menej jazdíte, tým vás viacej bolí zadok. Sedadlo je možné posúvať dopredu, dozadu. Takisto si môžeme upravovať sklon sedadla. V tomto prípade, ak budeme priťahovať zadnú skrutku, sedadlo nám bude padať dozadu. Pokiaľ chcete, aby sedadlo padalo dopredu, musíme priťahovať prednú skrutku. Je to v podstate taká kolíska, kde si tými dvoma šrubami vieme to sedadlo vyregulovať. Ideálne nastavenie sedadla je, ak máme hornú časť vodorovne, odporúčam dať špičku mierne dole.